G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, pozri sa, ty kokot. G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, pozri sa, ty kokot. Pozri sa, čo stali tieto gade po lustre, piču. Pozri sa, čo stali tieto gade po lustre, piču. Pozri sa, kokot, aké máš boty na sebe, piču. Pozri sa, kokot, pozri sa, čo ti jebe? Čo si pripečený, pozri sa, jak vyzeráš, ty kokot. Čo si pripečený, pozri sa, jak vyzeráš, ty kokot. Kebab do ruky, kebab do ruky, ty kokot. Kebab do ruky, kebab do ruky, čo ti jebe? G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, pozri sa, ty kokot. G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, pozri sa, ty kokot. G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, pozri sa, ty kokot. G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, G-Star, Hilfiger, pozri sa, ty kokot. To je strašné toto.